Páni, vítajte v Prešove v Ľubotíciach. Ako sa máte? Výborne sa máme, konečne na pretekoch, pekné počasie, takže snáď bude pred nami krásny víkend. Zajtra Cemiata, ako dobre si ju napísal? Myslím, že som si ju napísal dobre, takže mali by sme byť na všetko pripravení, ešte trafiť nastavenie auta a malo by to byť fajn. Máš na tej rýchlovke možno nejaké obľúbené miesto, alebo aj nejaké kritické miesto pre teba? No Cemiata je pre mňa kritická celá, lebo pred 2 rokmi, keď sme tu s Borisom štartovali, sme dostali 4 defekty. Potom sme hasili auto, takže to bol dosť divoký pretek, tak snáď teraz to pôjde bez problémov, na jedných gumách až do cieľa bez čohokoľvek komplikovateľného. Aké si dávate ciele? Kompletne bolo zrepasované auto, takže ja sa tu nechcem nejak umiestniť, chcem si skúsiť rôzne nastavenia pred majstrákom, hej, lebo vlastne toto je pre nás také viac menej o zúčastnení, ale chceme skúsiť rôzne nastavenia, ktoré nás môžu posunúť potom v majstráku na tie popredné priečky. Okay, tak budeme držať palce a vidíme sa zajtra. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte kúsok. Ešte trošku. Startovné číslo 12. A z neho vystupuje Evolution na naopakej strane Maroš Gardian, Horta Silka na Hoci. Čau, ten čas v prvom kole, to ťa musel asi veľmi potešiť, teraz ešte zlepšenie o sekundíčku. Veľmi ma prekvapil, lebo som bol taký, že ideme na nejaké rezervy a keď som došiel do CKčky, tak som pozeral, wow, že super.
Ale keď som potom videl, ak všetci za mnou chodia do depa, že čo som zajazdil, tak si hovorím, že ideme toto tempo nezrychľujem, bo to zavesím. Takže sme spokojní. Teraz tam je neskutočne veľa hrášku, takže keď sme sa zase zlepšili o sekundu, super. Super. Teraz si už predu na spolujazdcovej strane trošku obtrhaný, tak kde si to lízol? Nepamätám si, ale sú dosť hlboké už tie katy. To ideme polovicu rýchlostnej skúšky po bruchu, tak snad všetko bude držať. Okay, tak držíme palce a poprav si vpredu plasty. Ďakujem veľmi pekne. Čau. Ahojte pani. Pre teba veľmi snubný začiatok, potom sa tam niečo asi jemnúčko zmrvilo. Vieš čo, začiatok bol výborný, na tej tretej rýchlostke sme potom dobehli Paťa Maďara, otrhol povoz, tak tam sme mali nejaké, ako neveľké zdržanie, veľmi rýchlo sa nám uhol, za čo musím poďakovať. Ale potom som nejak stratil istotu, už bolo neskutočne veľa vyťahaného bláta a štrku. Išiel som tak viac menej na istotu doniesť auto celé do cieľa, lebo už aj tie katy boli už tak hlboké, že aj keď som nič nechytil, mi odletával na ráznik, takže, ale povozili sme sa veľmi dobre. Je niečo, čo si možno berieš ako nejakú cennú lekciu z dnešného preteku? Čo si sa naučil možno nové? Určite áno, prišiel som na to, ako si správne naklikať podvozok, čo je veľký úspech pre mňa. Aj rôzne metódy zahrievania gum a tieto veci, takže posunul som sa dopredu týmto pretekom. Okay, tak gratulujeme, vítajte v cieli. Ďakujem veľmi pekne. Do cieľa je nalepené na Honde Civic Type R a v ňom súťažilo Peťo Trišanda s Marošom Gardianom, ktorí si v tejto chvíli preberajú poháre za druhé miesto v triede A3, teda v triede do 2000 kubických centimetrov.